Commedia, no, čas na fotografovanie, lebo takto keď sa rozídeme, sa nedáme dohromady a hádame sa čabarom na Kukule námestie a izoluje ho od okolitého sveta. A pred nami je bazilika alebo chrám svätého Petra, najvýznamnejší kresťanský chrám. Toto pred nami, čo je potom ďalej, to sú práve aj to je na práve Vatikán, výbor budov, ktoré teda práve, ktoré a práve, ktoré priestory a podobne. Každú stredu býva verejná audiencia pápeža a omša. Útorok. Náš pápež zdravieva Jana Pavla II. Druhého poschodia, druhého okno správa. Áno, to bola jeho osobná pracovňa, nie je otvorené druhé správa. Hore opočného poslovie. Áno? Zvona. Hora. No. Tento typ to vás spomínal. A hore na balustráde chrámu svätého Petra je 12 apoštolov s Ježišom Kristom a so svojím krížom. Hej. Tam je svätý Pavol a svätý Peter je na opačnej strane. Vidíte, že je to už pripravené na zajtra, na sviatočnú omšu, alebo teda na tú verejnú omšu. Tam je baldachín, pod ktorým teda pod týmto slnkom, aby sme nepripiekli, tak sú sviatočne stienení. My pôjdeme tam do pravej strany, za tou černou obrazovkou do retratice, tam je kontrola, takto prejdeme pomaly hore. Hneď tam v tom obrúku krajnom je šatka, tam alebo pod tým je šatka, tam si uložíte ruksaky, lebo nemôžeme ísť s nimi. Rozmýšľam, či ich dáme do jedného kontajneru alebo každý individuálne. Ešte sa pozrieme, nedávno sme predbehli nejaké súdkavé kandidáky, už sme rozdelení, my sme ešte nachádzame sa hlavne v predsiení, ktoré je vysoké 8 metrov, tak to nádej na šírku je postav do svojej široky 98 metrov. Odtiaľ po tejto železne prezidenta, 198 metrov. Kde máte holubicu?
cantando. Ele tá duro, né? To nemá dva a pol metra. To si z nás robia dobrý deň. Nemusíš, nemusíš. Pohoda. Hen je Pieta. Kde tam je? Počkaj, bravíme na nich blízko. No, častokrát nesmôžem. Napísal? Na roku? Kde? Napísal nie bola šia? Toto urobil. Na to pásku všetko vyda si ide. Kde? To je to lepšie na povedal, že to dá si nás. Nie to ani. Je to. Máš? A kde? Neviem, nevidím, že je napísané do toho ľubu. Dobre. Čo robíš? Ešte to stíhaš. 9, počkej, 9. Čo tam píšu? Tam by mali urobiť víťaz. Čo tam píšu? Čo by normálne reklamiroval strop, tak sa tam ide. Čo? Organista na choru se sa ozýva. Bol aký beat. Ja by som tam išiel, ale pešo či výťahom? Pešo by sme to dali. Za 4 eurá. To je jedno. Za 4 eurá. No však jasné, za 4 eurá ja nedám 7 za výťah. 4 eurá som ochotný. To máš jedno, potom ich aj tak dáš za hajzel. No a tak ich radšej dám za hajzel. Jaký to má digitálny? Teda plický zvonku? 20. 20? Aha. Nechápu, oni majú všetké kamery 500 digitálne. Nie digitálny, optický to má 20, tak no. No, a to je úplne na nič. No, že to mňa nejde veľmi uhni. Aby som sa tam rád pozrel stade to. Poveda? To je Mnichov, pozri. Kde je? Tam s tým knižkom. Ukradne mu dušu.
Od koho je to? Od Michelangela? Nějaká silná hladka. Díky. Nějaká kopulka. Tu je s tým světlom, čo sa natáče na světí. To je lúč. Mhm. Mm. To je pekné. Tam hodíš mincu, ale ti ju. To kde je také? To kde máš také? Toto okienko, čo ťa svieti slnko? Kde ho má? Tu? Na ruke. Pekný prsteň. Dáva príbeh? Mne sa nechce, ale... Ale niečo nechaj na jeho. Pozrej na tým tu len. Tu ešte keď vás bude upozorňovať, tak taká najzajímavejšia plantika, ktorá je. Tam tá zelená šiška. Bronzová, to je najväčšia šiška na svete, ktorá je takto urobená. Jo. Čo ste pozerali? Za to zeme kvôli dopredu, ale za tým. Čo ja zase? Prečo sa to je malé šiška? To je za nebola? Šiška to bolo obdobie. Iná šiška, vy si to už nemôžete pamätať. Vy ste ešte, neviem, čo ste boli na svete, alebo... Pozrite, s akým rázením rozkázal král Herodes povraždiť všetkých novorodencov, pretože sa dopočul, že všetkými novorodencami počkaj, ešte niečo skúsime. Všimnite si aj, aké zbranie napríklad... Toto funguje, ale... Podľa toho, čo sme v polke. To je dobre. Teda to je dobre spravené. No. Čo Petra? Musíš drgať tam? Dajme kamer. Roznicami nechcem, akože. To sú žuvačky, že? To sú kamery. Thank you.
Jeden už zaujímavé, že musíme tak. Ještě čo je za nami, čo jsme prošli. Však digitálny je bez toho. No, ale len digitálny. Tak len digitálny je bez toho. Je toľko má optický. No však tak. Opticky 2 má 25. Ešte raz? 25. Ale ja som sa šiel nažrať. 24. To je kombinovaný. Nohe. A ten je strašný za nič. To je na nič. Keď použiješ 500, to sa na nič nedá použiť. To je zrnité, ale ešte do 40. Dobre, ale. Tam som nechcel zamerať, to samo. To samo na malého Dionýza. Čo? Čo Juro teraz pozera? Juro vyzerá veľmi to nepríjemne. Kýper spôsobil, že to miesto nebolo spojené s Rímom a preto musel dať postaviť aj most, ktorý vidíte hneď tu, tento bielý most, čo je najbližšie k nám. To je Hadrianov most, čiže do začiatku 2. storočia nášho letopočtu. Takže tu boli potom pochovaní Hadrian z jeho rodiny, členovia jeho rodiny a jeho nástupcovia rímski cisári. Začiatkom stredoveku sa stalo, že táto stavba, ako vidíte, je to mohutná stavba. Predstavne neslúžila ako miesto pohrebiska, ale skôr ako vojenský hrad. Hrad je tak severnejšie. Toto je Tiber, no? Že vraj. Tvrdil to pán. Poznal som tú potvoru. Kúkaj tam napravo, to je tá čajka. Kde? Kde?
No akorát vo Francúzsku je Môžete byť posadzať a pôjdeme sa ešte týčom zároveň spôrne. Na svojom žení šali nepôjdeme. Takže horizont. Vidíte, ako sa pári. Nevidíme, tam sa tu. Ale Danko, odsúčiš nás. Jasné. Petra je potom dňa. Kde máme zase napísané meno, je kto to bol a tu pán odkiaľ pochádza, prípadne čím sa živil. Takto je aj v Pompejach niekoľko takýchto ulic s náhrobnými stelami. My vidíme túto jednu a potom ešte keď budeme vychádzať z Pompeji, keď to je nerozpevili mystérii, tak uvidíme druhú takúto hrobku. Áno? Takže tu mŕtvi neboli pochovávaní, tu sa nenašli žiadne kostry a podobne, lebo Rímania väčšinou mŕtvych spalo. By bol dobré veľký. Á, oni tu mali aj nábytok, vidíš, už zabalili, chceli sa práve sťahovať. Bazén. Čo to je? Nemohli tomu dať nejaký seriózny názov? Kde je tá Venuša? Do polohy dám. Ne, to stačí aj z detailu. No, ty koks. Čiže ostatní mesta sa vlastne relatívne. No? To sa nazýva divoká osoba.
Face? Vrchu je tu dobrá. Aj tak to vidím. Proč vrchu daj Face? Osobo. Okay. Len tam po pompeňach. A to na A tak nás budeme musieť tiež to vyhrať na hodnú. To už máme iba jeden alebo koľko zápasov, dva? Ona tam bolo. Zard Medio sa hrá kedy? Kedy hrá Zard Medio? Sobotu. Hovno sobotu a nedeľu. Najskôr sobotu sme ešte tu. Husté bobule. Pochok máš túto chudovú na pamäť? No, aby som si mohol prečítať, že Winston Churchill. Volá čo. Áno. A je to potané. Na pláži, jako doma jsem na pláži, běhám každý den na pláži, potkážně s mým psem na pláži, Baywatch míč pjukené. Na pláži, jako doma jsem na pláži, běhám každý den na pláži, potkážně s mým psem na pláži, Baywatch míč pjukené. Jo, mám svaly, mám tanga, slipový plavky, extravaganza, hraju bonga, jak na Tahiti, poslouchej mi hity z tanza. Kto tam strčí rúčku? A sa bojím. Zradíš, tak ešte chvíľu zostaň, chvíľu zostaň, kým tu máš priateľov. Počkaj, do záhrady polámeš. Pošlejme. No pekné. Kto to bude cenzúr? Zero, brásťo.
je. Tvoj šťastný smiech. Mám teba jasný za deň. Tam. Teraz moje oblečenie. No na mňa nemusíš. Počkaj, ja som nevidím. Som tu anonimný. Super. Gáte pod kolena. Ešte raz to príliš na hentu.
Another turning point, a fork stuck in the road. Time grabs you by the wrist, directs you where to go. So make the best of this test and don't ask why. It's not a question but a lesson learned in time. It's something unpredictable, but in the end is right. I hope you had the time of your life. So take the photographs and still frames in your mind, hanging on a shelf in good health and good time. Tattoos and memories and dead skin on trial. For what it's worth, it was worth all the while. It's something unpredictable, but in the end is right. I hope you had the time of your life. Something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life. It's something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life. Something unpredictable, but in the end is right.
I hope you had the time of your life. Orlu prostě není tolik, co poštoly. Proto jsou tak drahý. Davide, neruš tatínka, když řídí. Já jsem byl v vězení. Bylo zajímavý. Já jsem dost času si věci promyslel. To je divný příběh, to nevěří. Lidi tě podvedli, tak si jim můžeš pomstit. Ale počkej, já ty nevíš, moment. To je tvoje povinnost pomstit se. Dneska je svět plný lidí, co si myslí, že jim to projde. Ale ty musíš těm krásným ukázat, že jsem... Ten most tam dobře běhal. Má si kolotočík natočit. Toč to dozadu. Točíme, čo tady si jeme. Vidíš tam, vola, čo? A, prd. Už nechce. Eura za metro. Veď eura za metro. Tam niekto celé litánie napísal. Another turning point, a fork stuck in the road. Time grabs you by the wrist, directs you where to go. So make the best of this test and don't ask why. It's not a question but a lesson learned in time. It's something unpredictable, but in the end is right. I hope you had the time of your life. So take the photographs and still frames in your mind, hanging on a shelf in good health and good time. Tattoos and memories and dead skin on trial. For what it's worth, it was worth all the while. It's something unpredictable, but in the end is right. I hope you had the time of your life. Something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life. It's something unpredictable, but in the end it's right.
I hope you had the time of your life. Something unpredictable, but in the end is right. I hope you had the time of your life.